Čia brkačka. Pana Bohaňa. Mio! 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 Ide, ide. Musíme brať do úvahy, že sa šmíka, že je tu vyšmíkané. Čím ďalej, tým je to horšie. Mio! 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 Ale bojujú, bojujú. Výborne, že čím vás je menej, tým lepšie pozbudzujete. Fantastické. A ja počujem blízniačku, ako výborné, tu tak krásne pozbudzuje. Poďme blízniakova, pozrite sa, ako Blažka pozbudzuje. Perfektne. Vy, ktorí ste ešte tu, ste úplne fantastickí. Ja viem, že zima, hej, ale je január, tak to je normálne, nie? Blato není troška normálne, ale predstavte si, že je to sneh a hneď vám bude veselšie. Tango. Je to ťažké, je to vyšmíkané, má to 2600 kg. Ale chlapi bojujú. Norik muránskeho typu, naše národné plemeno, Paľo Blažko, ktorý má na budúci týždeň preteky, sa vám teraz ukazujú. Čiže si myslím, že sa oplatí pozrieť aj do Hričovského podradia na budúci týždeň. Ja tam budem ako divák určite. Pekne. Tango je to, že Palino? Áno, je to tango, tancuje si svoj tanec a na to, že není úplne obor, tak ide. Ide svoje, ťahá, má srdce. Každý centimeter, vidíte, bojujú, bojujú, má ten kôň srdce. Stop. A potlesk pre túto dvojicu, trojicu. Paľo Blažko a Tango, 6-ročný muránsky norík.